V stredu 30. júna ukončili školský rok 2009-2010 aj žiaci základnej školy na Demenovskej ceste v Liptovskom Mikuláši. Aj v základnej škole na Demenovskej ceste v Liptovskom Mikuláši ukončili 30. júna školský rok 2009-2010. Slávnostné odovzdávanie vysvedčení otvoril riaditeľ školy Michal Husár, ktorý zároveň zhodnotil priebeh celého školského roka. V školskom roku sme otvorili novú jazykovú učebňu, ktorá je vybavená 18 notebookmi, kde učitelia využívajú, dá sa povedať, denne. A okrem toho sme začali s zateplovaním, výmenou okien a nadstavbou pavilónu C, kde vzniknú nové tri učebne, pretože od budúceho školského roka nám pribudnú dve triedy, čiže budeme 22 tried na škola. Vedenie školy ocenilo svojich žiakov za úspešné reprezentácie školy na rôznych súťažiach vedomostného, umeleckého a športového charakteru. Zo 447 žiakov bolo 159 vyznamenaných a 16 z nich neprospelo. Koniec školského roka však asi najintenzívnejšie prežívali žiaci 9. ročníkov, pre ktorých bol tento rok na základnej škole posledný. V súčasnosti k dňu klasifikačnej porady sme mali 447 žiakov, z toho 44 žiakov ako 9. ročníka, ktorí budú mať rozlúčkový večierok. Každý z nich dostane pamätnú podkovičku, tak ako každý rok. Na otázku, pre ktorú strednú školu sa rozhodli, odpovedali takto. Elektrotechnická. Gymnázium. Gymnázium. V Hrádku. So slovami minulosť nám nikto nevezme, ale budúcnosť nikto nedaruje, odštartovali nielen deviataci, ale aj žiaci celej základnej školy vytúžené letné prázdniny. Pre televíziu Liptov Zuzana Švecová. Zriaďovateľom základných a materských škôl v Liptovskom Mikuláši je mesto. Aj keď každá škola funguje ako samostatná jednotka, akúsi ochrannú ruku nad nimi drží odbor školstva a mládeže mestského úradu. Najväčšie zmeny v školskom roku 2009-10 priniesol nový školský zákon. Podľa neho už nie len základné, ale aj materské školy a centrum voľného času museli pracovať podľa vlastného školského vzdelávacieho programu. Tým sa jednak ozvlášňujú a jednak získajú záujem rodičov, aby mali záujem ich deti, aby navštevovali či už centrum voľného času a materské školy, čím sa teda jednak ozvlášňujú, ale zároveň sa stávajú atraktívnejšími pre deti a ich rodičov. Najvýznamnejším mimoškolským podujatím v Liptovskom Mikuláši bez pochyby boli školské majstrovstvá sveta v cespoľnom behu. Bolo to veľmi vydarené podujatie, účastníci boli veľmi spokojní. Hospodárska kríza zatiaľ prevádzku základných škôl v Mikuláši neovplyvnila, lebo tie nie sú financované z podielových daní. V opačnej situácii sú škôlky. Prevádzku materských škôl to neovplyvní. Zabezpečujeme naďalej prevádzku materských škôl na doterajšej úrovni. Napriek kríze sa snažíme, respektíve realizujeme opravy škôl, materských škôl v tej nevyhnutnej miere, ako ich prináša život. V budúcom školskom roku bude najvýznamnejšou udalosťou dokončenie rekonštrukcií troch základných a jednej materskej školy za takmer 3,5 milióna eur. Financované z eurofondov tak, aby budovy boli vynovené, pekné, aby sa znížila energetická náročnosť budov a žiakom, aby sa v škole viac páčilo. Mario Kermiet, Televízia Liptov.